Pekný deň, milí priatelia. Zima nám počas uplynulých dní už štedrila nemalú snehovú nádielku, z ktorej sa tešia najmä tí mladší. K radostiam zimy však nepochybne patrí aj ľadová plocha. Sú zanietenci, ktorí aj mimo zimných mesiacoch na nej trávia veľa času a nie len pre radosť, ale zažívajú na nej aj veľa driny a odriekania. Krasokorčulovanie je síce náročný šport, ale nepochybne krásny. V štúdiu tejto chvíli vítam mojich vzácnych hostí, predsedničku klubu Kraso Trenčín Olgu Dobiášovú a trénerov krasokorčulovania v Trenčíne Danku Mitickú a Petra Hebra. Pekný deň. Keď som spomenula v úvode, že krasokorčulovanie je náročný šport, tak mi aj napadá hneď taká úvodná otázka, že v náročnosti športov, kde by sme to krasokorčulovanie asi tak mohli zaradiť? Je to naozaj jeden z tých ľahších alebo ťažších športov, ak teda vôbec to môžeme aj takto kategorizovať? Ja by som k tomu tak začala, že to krasokorčulovanie je naozaj veľmi ťažký šport, pretože nie je to len o tej fyzickej pripravenosti, ale takisto o psychickej pripravenosti. Je to veľmi komplexný šport, pretože zahŕňa takisto aj baletnú prípravu, prípravu na lade, prípravu mimo ľadovej plochy, prácu s choreografom. Takže je to úplne taký komplexný šport. Dalo by sa povedať jeden z tých najťažších možno. Aktuálne v tomto čase prebiehajú aj majstrovstvá Európy v krasokorčulovaní. My už vidíme len špičku toho ľadovca. To krásne, to pekné, čo prináša ten výsledný efekt, aký je ten krasokorčuliar dobrý. Ale keby sme sa vrátili niekde k tým začiatkom, tak dá sa v tomto prípade hovoriť o nejakej motivácii, keď akoby utváram cestu tomu dieťaťu k tomuto športu alebo ukazujem mu tie zákutia tých krásnych a príjemných vecí, lebo keď chceme dieťa motivovať, tak musíme poukázať na tie pekné stránky. Tak kde sú tie motivačné momenty, aby sa vôbec dieťa dalo na to krasokorčulovanie, Peter? Ty si tým prešiel, preto sa na to pýtam. Ja som tým prešiel, tak myslím si, že jak dieťa uvidí vlastne v televízii, dajme tomu tento šport, tak by sa mu to mohlo zapáčiť a mal by to prísť teda skúsiť. Veľmi dobre je, keď tento šport to dieťa baví a ide si vlastne za tým cieľom. Horšie sa trénujú také deti, ktoré to v podstate nebaví. Je to ťažšie s nimi potom tak. A je to vlastne už potom o tých veľa hodín na lade a o tej veľkej drine, aby sa dostalo čo najďalej. Hlavne musí to dieťa chcieť ísť za tým snom a trénovať, spraviť preto všetko vlastne. Pani Olga, vy ste nielen predsednička klubu Kraso Trenčín, ale ste aj mamička, ktorá má veľmi šikovné dieťa aj po tejto stránke, tiež juniorská reprezentantka, dá sa povedať. Vy by ste možno mohli povedať, že aké boli tie prvé momenty v zmysle toho, lebo to malé dieťa asi veľakrát ani nevie veľmi ešte, čo chce, že akú úlohu v tom zohráva ten rodič? Rodič veľmi veľkú, pretože ona, keď to dieťa alebo sa rodiču zapáči to krasokorčulovanie, tak má to dieťa 4-5 rokov. Čiže to dieťa ešte nevie, čo chce. A keď rodič chce a sa mu to páči a je zanietený, že proste, že to pre ňoho to najlepšie, tak to dieťa tam donesie a proste to dieťa tam je. Vtedy ešte to dieťa nerozhoduje o tom, že či chce ísť na ten, či nechce, aj keď sú tie pokusy. Ale potom v tom staršom veku už je to také už o tej debate, že proste či chce, či nechce. A ona musí vedieť, alebo to dieťa musí vedieť, čo chce dosiahnuť. Mm-hmm. Sú v krízi a myslím, že to má každé jedno dieťa, či maličké, či veľké, či už dosiahne ten vyšší vek, alebo kde sa dostane, že príde ten deň, že proste už nie. A tedy nastupuje ten rodič a tréner. Že proste buď to preklenie, alebo to nepreklenie. Mm-hmm. Takže zažívali ste aj vy tie fázy? Samozrejme. Každý rok. Každý rok sme mm-hmm. na tom, na začiatku sezóny, že proste oni teraz, už keď je taká staršia, je pubertálnom veku, už je to o tom, že nemá čas sama na seba, nemá čas ísť s kamarátkami, poviem, cez prázdniny na plaváre, nemá čas ísť, lebo cez júl, august trénujú na sústredeniach celé 2 mesiace. Takže ona musí byť na tom ľade. 3 hodiny denne, potom suché tréningy, balet jedno s druhým. Čiže ona nemá čas sama na seba. Ani na to, aby si buď prečítala dobrú knihu, alebo len tak si proste polebedila desi. Ona na to čas nemá. Uh-huh. A keď ten čas trošičku, že im dajú pauzu, ten týždeň, že sa trošku zobrať, tak potom je to tak príde, že nemôže ísť tam, kde chce ísť, pretože musí ísť plávať, musí ísť k masérovi, jedno s druhým.
Takže tam už nastupuje vtedy ten tréner a rodič proste buď vysvetliť, že kam chce dosiahnuť tú svoju cestu, alebo je dať ten príklad, že či chce radšej byť medzi deťmi vonku len tak behať, alebo chce niečo dosiahnuť. Tá úloha trénera je naozaj veľmi dôležitá, aj tá spolupráca s tým rodičom. Vy naozaj niekedy aj ako trénerka pocítite, že teraz treba nechať to dieťa vydýchnuť, aj keď pri tej náročnosti tréningových procesov, že niekedy naozaj to dieťa potrebuje možno na chvíľu sa skľudniť a potom opäť sa naštartuje, lebo samo cíti, že mu to chýba. Áno, určite sú také chvíle, keď tréner vidí, že na to dieťa je to príliš veľa, už potrebuje nejakú tú aj takú psychickú pauzu, že je toho naozaj veľa, lebo taký ten tlak je strašne veľký. V podstate teraz máme každý týždeň súťaže, čiže a v tej súťaži samozrejme každý chce dosiahnuť čo najviac, čo najlepšie umiestnenie tých detí. A niekedy naozaj tomu dieťaťu treba trošku nechať priestor, vydýchnuť si, trošku zľavniť ten tréning a potom znova pokračovať. A proste tá motivácia tam musí byť, pretože keď to dieťa chodí len, keď je unavené, buď psychicky alebo fyzicky, tak nepodá taký výkon, ako by mohol podať. Čiže nechať mu trošku priestor sa skľudniť a potom pokračovať ďalej. A čím viac tie deti chcú, čím idú ďalej, čím sú staršie, tým je ako keby ťažšie a ťažšie dosahovať tie ďalšie mety. Pretože tá náročnosť, obťažnosť v piruetách alebo v skokových prvkoch sa zvyšuje a je to niekedy ťažšie a ťažšie. Takisto dieťa je stále vo vývine, čiže menia sa ako telesné parametre a tak. Takže je to z hľadiska tej biofyziky sa to všetko mení, to telo a tak ďalej. Takže tie deti potom musia niekedy aj ťažšie a ťažšie prekonávať samých seba. Uh-huh. Ak hovoríme o tom motivačnom momente, predsa len keď si to porovnáme napríklad s hokejom, čo je veľmi príbuzný šport v tom krasokorčuli, keď už len hovorím o tých korčuliach o tom ľade, ale predsa len tie deti napríklad v prípade hokeja, tí chlapci vidia častokrát tú motiváciu v tých našich vzoroch, že nie len, že sú úspešní, ale že možno sa budú mať dobre po finančnej stránke. Čiže má ten hokej takú väčšiu efektivitu aj z hľadiska tej budúcnosti, ak je v tom človek naozaj dobrý a vtedy sa mu chce makať. A ja sa to možno práve opýtam Petra ako chlapca, že prečo nie hokej, prečo krasokorčulovanie v tomto prípade. No tak ja už nadviažem vlastne na pani Dobiašovu, čo rozprávala tiež. Ja som vlastne pričal na ľad, keď som bol ešte malý a nejako som to neriešil, že vlastne čo by ma bavilo, tak mňa vybrali ako ešte vo škôlke, lebo mi to na tom ľade išlo. Tak ma vybrali, videli, že mám sklz, že som klzal po tom ľade, tak ma vyhliadol pán Schlesinger, vlastne vtedy krasokorčuliarský tréner, teda z rozhodca, že tak povedal teda v škôlke, nech skontaktujú rodičov a či by som to nevyskúšal. Tak som to vyskúšal a prišiel som na to, že ma to baví. Bavilo ma skákať hrozne na ľade. Aj ti to išlo. Aj mi to možno išlo. A takže vlastne preto to som tam ja zostal a už som sa dal na tú dráhu vlastne. Postupne som bol vlastne starší a starší a už som sa musel len zlepšovať na tom ľade. Takže toto ma vlastne ťahalo ďalej. Mal som svoje mety, chcel som dosiahnuť aspoň tie trojité skoky, čo som dosiahol. Som bol rád. A čo sa týka tej finančnej stránky ako hokejisti, není to až tak finančne, tak to je o veľkých sponzoroch vlastne, keď sú už tí lepší pretekári na tých majstrovstvách Európa, majstrovstvá sveta. Ale potom môže nastať taká situácia, že sa môžu dostať do rôznych show, do rôznych reví ľadových, môžu ísť vlastne do sveta a tam už je to tiež vlastne finančne veľmi slušné. A nakoľko si myslíte, že je popularizovaný tento šport u nás? Lebo ja mám pocit práve, že ten hokej má taký prím v tých zimných športoch, ale možno hovorím, to spôsobilo to, že veľa zdatných aj Trenčanov sa uplatnilo aj v zámori, že to trošku aj komerčne bolo ťahané smerom dopredu. Máte pocit aj vy ako možno ako predsedkyňa klubu, že treba popularizovať tento šport, treba ho pripomínať, alebo či ľudia to tak prirodzene vnímajú? Tak to je jednoznačne, pretože ja si myslím, že keď by sme to porovnali s tým hokejom, tak tento šport krasokorčulovanie nie je tak atraktívny. Myslím si, že aj keď síce idú majstrovstvá alebo majstrovstvá sveta alebo olympiáda, keď idú v televízii krasokorčulovanie, tak si to všetci pozrú, že áno, je to pekné. Ale keďže je to aj na Slovensku, ale to je celkovo v športoch, celkovo. To je, na Slovensku je to proste tak, že to je celkový problém týchto vecí, že proste toto krasokorčulovanie nie je tak preferované. Proste tie decka, alebo tí ľudia si to musia doslovne do písmena vydreť.
Väčšinou je to založené vlastne na tých rodičoch, na tom entuziasme tých rodičov a detí a ľudí okolo toho trénerov, pretože ten šport nie je nejako dotovaný nejakou, povedzme, nejakými veľkými finančnými prostriedkami z toho ministerstva školstva a tak. Takže všetko je to na tom, ako tí rodičia tu dokážu finančne utiahnuť. Je to aj dosť finančne náročný šport. Samozrejme sa cestuje po pretekoch korčule, skoro povedzme každú sezónu nové, alebo každú druhú sezónu, šaty, takisto programy, choreograf a tak. Takže je to všetko finančne náročné a je to vždy len na tých rodičoch, či vlastne sú aj finančne dosť na tom dobre, aby to mohli celé ako utiahnuť. Lebo tie peniaze, ako sme už hovorili, tak je to buď sponzori prispievajú nejakými peniazmi, alebo tam ide z 2% do klubu, alebo proste tie rodičia. Keď hovoríme o tej finančnej náročnosti, lebo aj to je dôležité pri tomto športe, opäť sa vás ako matky opýtam, že dosť to zúži rozpočet, alebo možno povedzme si, ak to teda nie je tajomstvo, že čo možno stojí tak mesačne také dieťa, ktoré sa tomu venuje, takže chodí na tie súťaže, pripravuje sa, chce byť účastníkom nejakého slovenského pohára. Tak. Raz som mala takú slabú chvíľku cez leto a tak som si to len tak hádzala do kalkulačky, že čo, sústredenia, hej. Len sústredenia vás výjdu okolo 1300 eur. Tu máte len leto. Potom plus tým, že moja dcera chodí, ako hostuje v Piešťanoch, kvôli trénerovi, pretože ju trénuje Vladimír Dvojnikov z Bratislavy a to máme v Novom meste, akože také, tam sú zlúčené také deti uňho, čo sa trénujú. A tým, že pred 2-3 rokmi tu až taká podmienky na korčulovanie hodinové neboli, že by sme tu mohli 2 hodiny za sebou trénovať, tak sme museli prejsť na hosťovanie a trénujeme v Novom meste a keď rátam cestu, plus tam mesačné poplatky, tu mesačné poplatky, potom keď si zoberete bálet jedno s druhým, tak ako, keď to poviem tak obrazne, že tak Kuba s Černochom a dá sa. Jako niekedy sa pýtam môjho manžela, že či ešte treba nejakú bočnú prácu, alebo či sa zvládne. Ale niekedy sa to dá, ale je to dosť náročné. Je to náročné. Je to náročné. A tým, že ešte keď príde, ona dosť, dievčatá niekedy v tom veku rastú, čiže každá nová sezóna, nové šaty, a ona ich potrebuje dvoje korčule. Takže, programy má teraz. Čiže tie šaty, keď sa pohybujú, keď chcete, akože aby lepšie. Teda vyzerala na tom mlade tak okolo tých 200-250 eur. A to som povedala len to, že nevyskakujeme do takých dialog, že proste je to klasika, jednoduché, nič. Ale šplá sa to aj do 400-500 eur šaty. Takže, ale myslím pre tieto väčšie dievčatá, pre tie menšie je to samozrejme o niečo lacnejšie, ale tiež. Ale ten rodič asi ide do toho s tým, že on si je vedomý toho, že ho to bude niečo stáť. My už áno, ako čo sme už tam 10 rokov, tak vieme, o čom to je. A tí, čo prídu do toho, tak tým sa to dáva tak po menších dávkach, proste aby nám neušli hneď prvý týždeň. Pomaličky sa do toho dostanú. No, ale oni sa dostanú do toho a tiež, keď vidia tú maličku, ja hovorím o tých hviezdičkách, to keď vidíte to maličké na tom mlade, to je tak niečo úžasné, že normálne si spomeniete na tie začiatky. A sme to tak minule pozerali, že to sú také krásne chvíle, že oni sa tešia, oni bežia. To je tak také. Let the rain clouds go.
Čo asi k nezaplateniu je to, že ten rodič, aspoň ja to tak vnímam zvonku ako nezainteresovaný človek, že ten rodič veľa času trávi s tým dieťaťom. Takže ako čo sa týka také ako aj výchovnej stránky, taký element asi, že... veľa dostanú. Aj veľa sa dozvieme o svojich deťoch, takže akože... Nie, oni sú také otvorené. Že proste aj keď ideme v aute, že ideme z tréningu alebo že na tréning, tak tedy máme ten čas, konečne sa rozhovorí o škole, o tom, čo utrápi, alebo čo kde je. Niekedy sa dozvieme veci, ktoré niekedy ani nechceme počuť, ale je ten kontakt a je to lepšie. Že niektorí rodičia sa dozvedia o svojich deťoch až večer. Čiže my to máme v jednom kuse. Mm-hmm. Peter, koľko tak trénujú tie deti, ktoré sa chcú tomu venovať, takže na takej solidnejšej úrovni, že to neberú len vyslovene, že zábavu? No keď prídu nejakí začiatočníci, tak začínajú vlastne, aby sa naučili korčuľovať nejakými 2-3 hodinami. A samozrejme potom tento šport je už o tom, vlastne ak sa dostanú na tú pretekárskú dráhu, už je to vlastne o tom, že čím viacej hodín na tom lade, tak vlastne každou hodinou v lade by sa to dieťa malo zlepšovať a tým pádom je to tak, že by sa malo byť vlastne okolo tých 8-9 hodín na tom lade. Čím viacej, tým samozrejme je lepšie pre toho pretekára. Nedá sa vlastne, musí sa to nakorčulovať, nedá sa nejako obísť niečo alebo preskočiť niečo, musí to všetko postupne a samozrejme čím viac sú deti na lade, tým lepšie, sklz je lepší, zdokonalujú sa v piruetách, v skokových prvkoch. Čiže to, a teraz tak priemerne trénujeme okolo 8-9 hodín týždenne, čo je ako veľmi dobré. Samozrejme, že niektoré deti, aj čo počúvame na pretekoch, tak o mnoho viac trénujú, plus majú ešte choreografické lekcie, alebo mimo ľadu lekcie, takže tých hodín niektoré kluby majú viacej ako my. Ale tam je to opäť asi aj trošku na tom rodičovi, že keď si povie, že chce ešte do toho viac investovať, tak tie hodiny si priberú, ak je ten záujem toho dieťaťa. Dá sa aj tak, že sú vyslovene rodičia, ktorí povedia, že ešte navýšme tie hodiny, viac trénujme, alebo či zase netreba to zbytočne ako siliť? Niektorí ako chcú viacej, tak samozrejme si akože súkromné hodiny niektoré si objednávajú a tak na štadióne, takže niektorí ako trošku viac trénujú ako to, čo máme ako klubom zabezpečené. Hej. Ak spomíname klub, váš klub, Krasoklub Trenčín, funguje od kedy? Koľko rokov tu pôsobíte? Tu je už 20 rokov, vyše 20 rokov. Neslušné. No. Takže už všeličo ste zažili, asi naozaj už všeličím ste prešli v tom klube. V súčasnosti koľko možno máte zverencov? Že ako veľký je ten klub, keby sme si to chceli predstaviť? Teraz sa nám dosť rozrástol klub tým, že máme aj dobré hodiny, akože. Na štadióne, lebo niekedy sme, keď my sme začínali, sme mávali o 10. o 11. sme chodili v noci s deťmi domov, poďročnými. Takže to sme mali aj nočné korčulovanie. Popri tom sme... Ešte do Kukova sme chodili. Áno, ešte popri tom. Do Piešťan v noci. Prišli o polnoci domov ráno do školy. Takže myslím, že teraz je to kvázi veľmi dobré. Akože snažia sa nám výsť v ústretí, že proste tie deti nejdu neskoro a ani neskoro neodchádzajú domov. Niekedy sú rána, ako to je úplne v poriadku, to je fajn. Ale keď ja tak spomínam zo začiatku, tak to som si povedala, že keď teraz nad tým sa zamýšľam, že či som ten šport tak milovala, alebo som to tak strašne chcela. Jakože, ale aj celkovo tí rodičia, čo sme boli takí, lebo vtedy nás tam bolo nejakých 6 detí. Čo? Môže byť. No. Tie rodičia alebo tie deti to povedzme nevydržali, že tie nočné tréningy a samozrejme, že aj ten rodič si povedal, že ja tam nedám na noc dieťa alebo ráno ide do školy, nevyspí sa, tam je určitá psychohygiena a proste nemôže, jednak nemôže podať poriadny výkon takú nočnú hodinu a samozrejme ráno stáva do školy. Čiže naozaj tam zostali asi len tí takí skalní, ktorí vydržali. Vydržali a ktorých bolo samozrejme, že málo, že nebola tam nejaká veľká základňa, veľký počet detí. Keď si spomínal školu, dá sa to zvládať aj popri škole? Ja som sa musel naučiť po obede sa proste vyspať, aby som bol schopný ešte v tú večernú hodinu podať nejaký výkon na tom lade. Bola u mňa taká proste rarita, že som prišiel domov zo školy, rýchlo som si nejaké úlohy pozrel, najedol som sa a musel som si aspoň na tie 2 hodiny pospať, aby som zvládol okolo 10. tréning večer. Vás sa ako mami opýtam, že neuprednostňuje sa potom skôr tá športová stránka, ako treba tá vzdelanostná, či ste sa to snažili tak si vyvážiť ten stav? No, ja mám jediné šťastie, že ona je šikovná v tom, že ako niekedy je to zahapruje v škole, to je samozrejme tým, že keď chodí aj na dobedné tréningy, tak proste ona to musí podoháňať. Ale nestalo sa mi, že by niečo zanedbala, alebo čo si také. Stávajú sa aj také chvíľky, že musí dobehnúť učivo,
Ale keď to porovnám, čo kedysi chodívali ešte fotbalisti s ňou nejaké dvaja do triedy, tak ona sa nikdy nevyhovárala na to, že nie som naučená, lebo som bola na pretekoch. Hmm. Ona vždycky akože snažila sa to dobehnúť. No už je deviatačka, takže už sme to nejako... Mm-hmm. Už to dobojujeme na tej základnej škole. Ale ja mám aj výhodu to, že i ju podporujú aj v škole. Mm-hmm. Čiže ja mám ako rodič v tom má triedneho, ktorý ju akože úplne podporuje. Pani riaditeľka, to ako, nikdy som nemala problém, že nesmie. Stretový človek. Áno, mm-hmm. že nesmie, ale samozrejme musela mať aj výsledky v škole. Uh-huh. Danka, vy ste sa na mňa pozerali, že asi chcete vstúpiť do toho. Áno, trošku doplniť do toho. Vlastne záleží aj od tých riaditeľov škôl a aj triednych učiteľov, ako vnímajú ten šport a či sú otvorení tomu alebo nie. Čiže či sú takí, že to dieťa uvoľnia z tých hodín, povedzme, že keď má ísť na nejaký skorší, pobytnejší tréning o nejakej druhej alebo pol druhej. Záleží všetko od toho riaditeľa školy a od tých učiteľov, ako to vnímajú celé. Takže ak ste také... spomínali, že je deviatačka, tak volíte aj športovú školu ďalej, aby sa to dalo zladiť s tou tréningovou časťou, či naopak nie? Snažíte sa, aby išla ja iným smerom? Ja by som skôr, aby išla aj uh-huh. trošku iným smerom, lebo korčulovať môže ešte rok, môže korčulovať hej, dva, môže aj päť, ale po tom, čo nastane, to už človek nikdy nevie, tak je aspoň tá škola nejaká. Ale čo myslím, že aj športové gymnázium nie je zle v tomto smere. Mm-hmm. Len aby mala nejaké aj zameranie, že čo bude ďalej robiť. Mm-hmm. Takže ako šport áno, ale musím mať aj vzdelanie. Mm-hmm. Aká je životnosť? Sme to tu naznačili. Krasokorčuliara. No, tak vám poviem tak, že napríklad v tých hviezdičkách alebo v tých menších kategóriách začína strašne veľa detí. 30, 35, na každých pretekoch vidíme. 30, 35 detí. Akurát sme boli v Novom meste na pretekoch minulý víkend. V juniorke zostalo 8. Čiže asi vidíte, že aký potom je, akože prirodzene tie dievčatka odchádzajú, pretože už jednak vidia, že to je drina, že to je sebaobetovanie sa, disciplína, režim a všetko. A nie každý chce tým prechádzať alebo dokáže prejsť. Takže tam strašne veľké kvantum detí začína, ale veľmi málo tých detí ako vydrží. Vie to trenér aj tak trošku odhadnúť na tom začiatku, že má pocit, že toto dieťa 100% nevydrží, alebo to toto odíde, že nie je to také jednoznačné. Hej? To je veľmi ťažké. Aj vidíte talentované deti, ale ktoré k tomu pristupujú veľmi tak benevolentne, nechcú tvrdo trénovať, nechcú to dosahovať cez taký tvrdý režim, tie výsledky a jednoducho odchádzajú po čase, lebo to nebude stačiť. Jednoducho musia trénovať, musia pravidelne trénovať. No a... Ja si myslím, že tam je dobrý aj kolektív. Že proste, ak sa tie dievčatá ťahajú. Ano. Napríklad u nás bolo tá výhoda, že oni sú dve. Uh-huh. Ona je Bronka a Katka Brosková, tiež veľmi dobrá korčuliarka, tiež v reprezentácii a sú rovnako aj staré. A oni sa od malička sa navzájom ťahajú a doplňajú uh-huh. a proste, že tam je, keď je ten kolektív a nie je to len rodič, že proste musíš, ale je to aj o tom, že keď si nájde takú dobrú parťačku a proste, že ide jedna, ťaha sa druhá a ide to. Proste oni dve zostali také, že proste sa navzájom tak ťahajú. Že... A oni sú od začiatku spolu a stále sú spolu. Toto môžem tak potvrdiť, lebo ako čo viem, čo v zahraničí sa trénuje, alebo už tá špička, čo trénuje, tak proste sú strediska, kde trénujú len tí najlepší. A v podstate oni sa tak ako navzájom ťahajú. Hej, že tá špička trénuje v podstate spolu. Chodia do tréningových kempov pred veľkými súťažami. A vlastne oni sa tam ako... Taký psychologický moment tak, trošku, áno, hej? Áno, áno. Byť lepší ako ten druhý. Áno, ona skočila toto, že prečo ja to a idem... A takto, akože oni sú... A nie, že by boli v zlom, že rivalky, oni tak v tom dobrom, že aha, ona to skočila, že aj ja to chcem skočiť a teraz tak sa dobre doplňali, ako sa doplňajú, že proste tak navzájom sa podporujú, aj keď čosi sa niekde na pretekoch si poprajú a ako myslím, že čo niekedy hovoria športovci, že je taká silná rivalita, že ani si, že neviem čo, ale... Niekedy je to tak, ale väčšinou, čo je tá špička, tak to sú väčšinou kamaráti všetko. Mm-hmm. Buď kamarátky, sú to veľmi dobrí ako kamaráti medzi sebou, že málo ktorý tak, že vytrča z tých korčuliarov, ktorý by, povedzme, že bol nejaká taká veľká rivalita nejaká medzi nimi bola. Alebo tak. Väčšinou sú to dobrí priatelia v súkromí, aj na tých veľkých súťažiach. Dámy sa rozhovorili o kolektívnej stránke. Ty, Peter, si mal nejakú kamaráta? Alebo nejaký taký vplyv, že čo teba hnal dopredu? Keď no, ešte súťažne pôjde? Určite.
Áno, výhoda krasokorčuliny. On mal veľa dievčat okolo seba. Tak. Ja chcem ešte jednu vec povedať, vlastne, aby to neznelo tak odradzujúco, vlastne, jak pani Dobiašová hovorila, že áno, je to tak, že proste, že v lete má človek nejaké spolužiačky, s ktorými chodiť von, ale ja naviažem na jednu vec. Keď sú sústredenia, je tam perfektný kolektív. Vlastne tie všetky baby, pretekárky sa stretnú. Ja tiež som nebol sám chalan, takže aj chalani tam boli. Samozrejme nás bolo menej, bab bolo trošku ale sme boli šťastnejší. Tak a práve toto sú tie chvíle, ktoré, kvôli ktorým sa tento šport aj tiež oplatí robiť. Je to veľký zážitok. Napríklad, čo sme boli v ľadovej show. Každé mesto bolo o niečom inom. Je tam veľa srandy proste a sú to krásne zážitky, na ktoré veľmi rád spomínam. Nevymenil by som to detstvo, vlastne tú Drinu a to detstvo, lebo je tam veľa, veľa pekných zážitkov. Vlastne každý pretekár, čo preteká, ide na tie sústredenia a verím, že aj keď vidím tie baby, ak sa tam besnia, naháňajú, na plavárne chodia, do kina chodia. Ale v krase? Áno. Áno, sme v krase. Ale teraz tak zanietene o tom hovoríš naozaj, že... No ja spomínam, áno, veľmi krásne na to spomínam proste. A človek asi naozaj, keď sa zžije s tým prostredím, tak potom tak bytostne cíti, že nechce z neho nejakým spôsobom odísť. Že aj keď niečo skončí, tak si chce z toho niečo zachovať. Možno aj to, že vy ste nakoniec z tej profesionálnej stránky ako krasokorčuliarov prešli na tú trenérsku, tak asi aj to bolo také, že sa človek toho nechce vzdať. Že keď on celé roky robil a bol v tom prostredí, tak prirodzene chce vlastne v tom pokračovať, aj keď už možno len po pedagogickej stránke ako trénersky. Bolo to tak nejak, že človek nechce tak stratiť kontakt? Bolo to tak. Ja som napríklad začínala ako trenérka vo Zvolenie, nie som odtiaľto. Ale ja som začala trénovať vlastne moje kolegyne v klube, mladšie, pretože mali sme nedostatok trénovať. Tak ja som v podstate začala v tých 16-17 trénovať deti. Takže to bolo také, že som tak akoby prirodzene z toho pretekárskeho prostredia vlastne prišla do toho trenerského prostredia. Tak aj ten trenér sa musí nejako vyvíjať, nejako učiť. Vlastne tí mladí trenéri sa učia od tých starších trenérov a získavajú skúsenosti na sústredeniach alebo tak. Vlastne aj ten trenér sa nejakým spôsobom ako rastie, vyvíja, získava. A čiže aj vy stále sa nejakým spôsobom ako trenéri vzdelávate? Musíme. Po tejto stránke musíte, hej? Musíme. Musíme. Nejaké semináre sú vždy v lete. Čiže priamo človek troška aj do toho tlačený, aby sledoval asi aj ten áno, trend, aký je v tom športe. Čo sa deje? Áno, čo sa deje. A mení sa ten trend troška, alebo čo sa mení? Možno aj tak sa opýtam, že čo sa mení v tomto športe? Určite, keď si dnes pozrieme záznam, ako korčulovala Katarína Vitová, tak to už niekde asi inde. Asi by s tým už na olympiáde naše adeptky neúspeli, ale je to v tom, že sa zvyšuje tá náročnosť? Áno, určite sa zvyšuje. A najmä u mužov, ktorí teraz už skáču štvrté skoky v súťažiach, štvrté skoky v kombináciách, čo nebolo niekedy pre nejakými možno 10 rokmi. Takže ten trend ide veľmi, veľmi, tá náročnosť sa zvyšuje. A takisto sa zmenil systém hodnotenia. Od 2005 sa zmenil systém hodnotenia a tento systém je teraz taký objektívnejší, dá sa povedať, ale aj náročnejší. Náročnejší, čo sa týka splnenia tých prvkov a kritérií. Takže zmenilo sa to, určite sa to zmenilo. U žien sa preferuje samozrejme tá ladnosť, taká ženskosť toho korčulovaní. A u mužov znova tá technika a obťažnosť, skoková obťažnosť. Dá sa to stále zvládnuť, že sú aj tie parametre nastavené tak, že nie je to nejaké zbytočne prehnané? Či pociťujete to niekedy, že už tá krása, tá ladnosť, že to potlača skôr tá technická stránka, že akoby tá to estetično ide ako keby niekedy do uzadia, že viac sa kladie dôraz na tú technickú stránku? Majstri a majsterky sú vlastne tí, ktorí majú všetko. Musia byť estetický, musia byť ladný, musia byť dobre technicky vybavený, musia veľmi dobre točiť piruety a musia klzať. Čiže to je jeden balík. Proste to sú tí majstri, to je tá špica, kde proste ten korčuliar alebo krasokorčuliarka má všetko. Má všetko v jednom, ako musí byť ladná, musí technicky zvládať veci, jazdu. Fyzicky prípravná. Áno, a keď si pozrieme aj napríklad majstrovstvá, keď sme ich tu už niekoľkokrát spomínali, či už Európy alebo sveta, tak vidíme, že ruské krajiny sú výrazne vpredu, alebo možno Američania, že to Slovensko možno, že až také výrazné osobnosti, v minulosti sme mali pár ľudí takých, ale že v súčasnosti v tom krasokorčuľovaní možno nemá také mená, že čo by nejak výrazne rezonovali. V čom to je? Je to naozaj v tom, že sú to ľudia v tom zahraničí, ktorí sa venujú tomu naozaj, že tomu obetu úplne celý ten svoj život, alebo je to naozaj o tých financiách, alebo o tom prostredí celkovom, o tej atmosfére, ktorá vládne v tej danej krajine a prístup k tomu športu. Je to hlavne vlastne o tej širokej základni. My sme veľmi malá krajina s menším počtom obyvateľstva, takže vlastne
tie veľké krajiny majú úplne obrovské široké základne. A z tej základne aj v Rusku alebo v Amerike sa vyberajú naozaj len tí najlepší. A vlastne, čo vidíte na majstrovstvách Európy alebo sveta, tak to je tá špica, to sú tí najlepší z tej krajiny. No a je to tým, že tam strašne veľa detí sa venuje tomu športu, no z tých veľkého množstva sa vyberajú len tých pár jedincov. Mm-hmm. Ale keby sme sa možno pozerali na to z toho európskeho pohľadu, to Slovensko asi aké má v tom zastúpenie, v tom krásokorčulovaní? Akože ako, keď v nejakej, nechcem vedieť, rebríčku, ale... V súčasnosti máme v podstate len tú jednu najlepšiu reprezentantku Moniku Simančíkovú a potom je tam ešte tanečný pár, ktorý nás reprezentuje teraz tiež na majstrovstvách Európy, ale nemáme ani športovú dvojicu a nemáme ani muža, ktorého by sme poslali na tieto európske a svetové šampionáty. Takže je to, v podstate tí chlapci sa tomu nevenujú alebo len venujú nejako minimálne. Áno. Čiže jedinú v podstate tie dievčatá, tak, ako to tak držia trochu. Áno, že to držia ten šport. Peter, ty v súčasnosti už teda pôsobíš len trénersky a pravdepodobne spomínal si to aj nejaké ľadové revie a ľadové show, takže sú to ešte stále aj pre vás také možnosti ako pre trénerov, že máte možnosť zúčastňovať sa takýchto aktivít a takýchto akcií nejak exhibične alebo práve pre takýchto podmienkach nejakých show? No, dá sa, je veľa tých možností, ale napríklad ja už som sa akože tak, ako baví ma to a zaviazal som sa, že vlastne keď už som sa dal na tú trenerskú dráhu, už som si tu vlastne nejaké za tie 4 roky, čo trénujem, som si tu vybudoval nejakú tú svoju základňu a to keď chcete robiť to trénovanie, tiež sa musíte tomu venovať. Nedá sa to sklbiť, máte možnosť ísť buď do show a odísť odtiaľ to, alebo sa venovať tomu trénerstvu a ja už som ostal pri tom trénovaní vlastne. Mm-hmm. Ako často trénujete? Vy teda koľko hodín možno denne, že vy strávite na to mladé ako tréneri? Je to dosť? No, ja strávim viac, lebo ja vlastne trénujem aj v Trenčine, aj v Púchove. Uh-huh. Takže, ale keď sa bavíme teda o Trenčine, tak tu tých, jak Danka hovorila, že máme tých 8 až 9 hodín týždenne tu. Uh-huh. A rieši sa tento šport až vo vyššom štádiu, takže individuálne, že konkrétne s tým dieťaťom, či ako, aby sme trošku videli aj do toho vnútorného, interného prostredia, či keď sú menšie deti, tak je to väčšinou taká kolektívnejšia záležitosť, potom už keď sa to tak špecifikuje, čím sú staršie, tak už sú to viac individuálne hodiny. Či je to... Viac je to na takom kolektívnom, tej skupinovej a kolekcii. Uh-huh, uh-huh. A väčšinou sa tie deti trénujú tak, že sú v jednej kategórii. Akože výkonnostne by... To je najideálnejšie, keď sú výkonnostne v jednej úrovni. Uh-huh. Že môže sa pribrať 5-6 detí a v jednej skupine sa trénujú 5-6 detí. Ale také približne rovnakej výkonnosti. To sa trénuje ako z hľadiska môjho ako trénera. Je to také ako najideálnejšie. Uh-huh. No a Veľmi nie je veľký priestor na individuálne lekcie. To sú už také, ktoré už rodičia si už sami dokážu zabezpečiť ten dlad, povedzme, a ten trenér ide na ten dlad. Ale väčšinou sa to všetko tak trénuje ako v kolektívne. Uh-huh. A u vás sa to rieši nejakými aj zahraničnými trénermi? Napríklad spoločenských tancov si aj pozývajú trénerov, treba aj zvonku, že trošku pohľad na inú školu trénovania. Či vy sa k tomu neuchyľujete? No, možno, že pani Dobiašová by nám povedala, ako mamina, že čo zažila. My si nepozývame, my máme svojho trénera, s ktorým sme teda maximálne spokojní. Monika Simančíková tým, že zajazdila tu na majstrovstvách niektorých a ju pozvali do Spojených štátov. Do Spojených štátov ju pozvali. A to už je o tom, že kto si ju kde všimne toho pretekára, či to dievča. Ale zatiaľ v tomto veku ani nerozmýšľame nad tým, že ďalšieho trénera... Nie je to potrebné asi, pravda, nie, na tejto úrovni. Nie, tento tréner, čo ich trénuje... Vladimír Dvojníkov, takže úplne obsiahne všetko, čo treba. Či to je suchá príprava, či to je, my máme najväčšiu špičku na Slovensku prakticky. To je úžasné. Ako sa podarilo ho sem dotiahnuť? To bolo v tých začiatkoch, keď ešte naše deti boli malé. Tak čo bola pred nami, pani predsednička, pani Omelinová, tak prakticky vás trénoval. A postupne tými cestičkami sme sa k nemu dopracovali a sme u neho zúšali. A už sú tam také vzťahy, že asi vaše deti trénuje. Asi, a je viac detí z Trenčína, ktoré tam chodí, či len vaša dcera konkrétne? Nie, moja dcera, ešte tá Katka Brosková, potom ešte jedno dievčatko, MK. Takže my tri chodíme do Nového Mesta k nemu trénovať. Sem tam on si precíze príde aj do Trenčína trénovať ešte tri malé dievčatá. Nádejky, takže príď aj sem.
O pár dní sa už uskutoční súťaž tu v Trenčíne. Je to jedna zo súťaží, ktoré pomôžu k tomu, aby keď sú dievčatá, alebo teda aj chlapci úspešné, krasokorčuli aj v tejto súťaži, tak sa im zbierajú body, ktoré následne môžu vyvrcholiť v nejaký úspech v slovenskom pohári. Tak by ste nám aj mohli povedať, že ako súťaž ide, možno, že by niektorí naši aj televízni diváci sa radi prišli pozrieť na také naše trenčianske krasokorčulovanie a teda aj celoslovenské, lebo tam budú asi pravdepodobne deti z celého Slovenska. Takže by ste nám mohli povedať niekto z vás, že o akú súťaž pôjde, možno pani riaditeľka súťaže. Že trošku by sme to spropagovali, keď už hovoríme aj o tej popularizácii tohto športu. Je to súťaž, ktorú prakticky robíme prvýkrát. Dúfam, že sa nám podarí. Budú tam obsiahnuté deti od maličkých po najväčšie. Interpretačné, to sú dievčatá, ktoré korčulujú dlhšie, sú trošku staršie, ale idú na prejav. Máme tam malé hviezdičky, na ktoré sa strašne teším. Ako to bude... To sú tie najmenšie. To sú také tých koľko, 5-6 rokov? 5-6 ročne, áno. To sú najmenšie. To je niečo úžasné. To je ako... To keď vidíte radosti. Také malé sa tam pohybovať po tom mlaďa tými rukami. Na tie sa veľmi teším. Potom tam máme nádeje mladšie, staršie. Chlapcov budeme mať. A na záver nám to zakončia tie naše najstaršie dievčatá juniorky, ktoré jazdia až večer. Ale to je tiež pekné si pozrieť, že od toho maličkého, kam sa to vypracuje cez tie kategórie až do tej väčšej. Čiže aj pre vás to bude taká klubová prehliadka, nie? Že vaši ano. Všetci asi zverenci pravdepodobne sa účastnia tieto súťaže, čo ich máte v súčasnosti v klube. Tak to super. Takže možno, že aj naši Trenčania sa môžu pozrieť, že čo u nás aké nádeje v Trenčine rastú. Bude to na zimnom štadióne? Na zimnom štadióne. Na zimnom štadióne. Takže... A v termíne, teda by sme ho mohli aj upresniť? 2.-3. februára. A začíname v sobotu od 10. hodiny do večera. Do 10. Ale to podľa toho, jak tie kategórie pôjdu. Dúfam, že nám to všetko vyjde. Ale pravdepodobne pôjde to od tých najmladších áno, až po tých najstarších. Áno, od tých najmladších až po najstarších. No, a hviezdičky potom... sú v nedelu. A hviezdičky sú v nedelu. Hviezdičky to ukončujú celý pretek. To je bonus nedelný po nedelnom obede. To je exhibícia. Áno, takže to bude také lahodné, to si... To si vychutnáte ako dezert. To už bude tak nádherné, keď už pôjdu hviezdičky. Ale to sa aj z vás opadne všetká tá starosť, tak si to naozaj asi užijete, no to tie áno, preteky. To... Lebo ináč väčšinou je to zodpovednosť. Zodpovednosť aj, aby sme všetko stihli v časovom rozsahu, tak, jak sme si dali. A proste, aby nám tam nevzniklo niečo, čo nechceme. Aby nám nevzniklo nejaká nepríjemnosť, ktorá sa nebude dať vyriešiť a potom... Na to nechcem ani mysleť, nám sa to určite podarí. Porodcov máte zabezpečených? Áno, podobne, to hej. Máme. To aké máme. To obsadenie? Koľko ľudí väčšinou sedí na takéto súťažiach v porote? Koľko rozhodujú o tých výsledkoch? Väčšinou je to tak 5 rozhodcov, 5 rozhodcov a potom je tam ešte technický panel, to sú traja ľudia, ktorí vlastne pozerajú, dozerajú na obťažnosť prvkov a skokov, ktorí to ďalej posúvajú rozhodcom. A rozhodcovia potom dávajú známky na základe toho. Aha. Takže je tam 5 plus tí traja, ešte kto obsluhuje techniku, možno tých 10 ľudia sú tam. Dá sa hovoriť o objektívnosti v tomto športe? Je to objektívne? Trošička je tam aj to, určite tej subjektivity, lebo je to vždy na tom jednotlivom rozhodcovi, ako to on vníma, či sa mu ten pretekár, pretekárka páči, ako na neho pôsobí a tak ďalej. Takže je tam trošku aj subjektivity, ale v tých technických veciach a skokových prvkoch tam je to už tak ako objektívnejšie, ako to niekedy bývalo tým starým systémom hodnotené. Ináč musím sa priznať, keď spomíname aj tú ľadovú plochu a to korčulovanie, že niekedy aj tie prvé momenty toho, že to dieťa začne baviť, tak je to, že si to môže otestovať s tým rodičom napríklad na verejnom korčulovaní, že tam ho to zväčša chytí. Ja som trošku smutná zo súčasnej situácie v Trenčíne, že som si uvedomila ako tiež matka, že moje dieťa ma korčuluje, ale pokiaľ nesadnem do auta a nejdem niekde inde mimo tohto mesta, tak si to moje dieťa tej ľadovej plochy asi veľmi neužije. Je to smutné, možno by to nemala byť otázka na vás, možno na nejakých kompetentných inde, že prečo v súčasnosti nefunguje verejné korčulovanie v Trenčíne, ale možno, že mi viac poviete aj k tomu, že ste trošku taký zasvetený tým, že ste z tejto oblasti. No je tam, ja k tomu len, že v podstate to verejné korčulovanie býva na zimnom štadióne, ale je to také sporadické, raz za 2 týždne, aj v to takých večerných hodinách. Bola som sa tam párkrát pozrieť a bolo to plné, úplne plné, proste, že tam sa nedalo ani doslova, že korčulovať, že stále obsadená ľadová plocha. Na Gáborikovom štadióne tam to bolo tak cez prázdniny, v poobednejších hodinách, takisto veľmi vyťažená ľadová plocha.
Takže určite by sa toho verejného korčulovania, tých hodín pre verejnosť by sa zišlo viacej. Nie je to dosť. Na to kvantum detí, povedzme, čo je tu, tie deti by tam určite s rodičmi prišli v takých večerných alebo v popoludnejších hodinách v nedeľu alebo v sobotu. Takže je to nedostatok. Nedostatok tej ľadovej plochy. Áno, nedostatok. Mm-hmm. A ďalšia vec, že je tam veľa hokejových tried, takže ten hokej je veľmi populárny v Trenčine a tá ľadová plocha je vyťažená od samého začiatku, od rána, od tej 6. 7. hodiny až do večera do 10. Máme vlastne smolu, že je tu hokej. Potrebovali by sme vlastný štadión. Ešte jeden štadión by sme potrebovali. Tak musíte aj vyvychovať nejakého zverenca, ktorý sa rozhodne postaviť štadión v Trenčine, lebo zase povedzme si, pán Boh zaplatí za to, že aspoň sú dva. Že teda, asi zimný štadión by to nápor nezvládal. Naozaj, ako v minulosti ste to zvládali? Nočnými hodinami. Takže po tejto stránke zase vám sa uľavilo, že tých možností je ďaleko viac. Ako máme to veľmi dobre, kvázi v tých normách dobre. Tým, že sa aj rodičom uľavilo v určitých veciach, že nemusia chodiť večer na tréningy, alebo že proste není moc príjemné ísť o 10. z ľadovej plochy a idú tam starší chlap, ako by som to nazvala, páni, firmy, ktoré idú vlastne a vy vidíte svoje štvoročné, päťročné dieťa korčulovať večer o 10. No, bývalo to niekedy tak, že tie firmy mali ľad pred krasotréningami. Mm-hmm. Čiže teraz sa to trošku zmenila tá situácia. Tie tréningy sú veľmi dobré o 7, o pol 8, o 8, na neskôr asi. Že sa to dá zvládať. Určite. A keď hovorím o ranných hodinách, tak ako skoro sa začína? O 6. To sa dá úplne akože... Sice niekedy, keď ako v tej zime, keď si predstavím, keď sme ju malú súkali do nejakých vecí a tie vlasy mala spustené, len ste zobrali, prehodili a hodili do auta, ale dá sa to. Ráno tie detičky ešte spia, takže pre ne také optimálne, aby podali nejaký výkon tak po škole, to je pre mňa ako z mojej trénerskej strany také ako, že pre to dieťa najoptimálnejší tréning po obede po škole, alebo potom večer okolo tej 5., 6., 7. To je také optimálne. Ak by mal niekto záujem, že sa chce prísť, či už pozrieť, alebo nejak sa na vás kontaktovať, tak stále príjmate deti vlastne asi každý rok. Vy ste tiež ako nejakým spôsobom kapacitne obmedzení aj práve v súvislosti s tou ľadovou plochou, či nie? Teraz prakticky my máme jedine, čo máme teraz trošičku, keď už máme rozbehnutú sezónu a sú preteky, tým pádom tí tréneri sa musia venovať týmto pretekárskym deťom. Čo je vlastne pripravujú na majstrovstvá Slovenska. Na majstrovstvá Slovenska, čo je priorita, aby sa tam najlepšie umiestnili, tým pádom sa aj klub umiestňuje lepšie. Ale my začíname vždycky sezónu od toho septembra, ale v máji pripravujeme takú prípravku, by som povedala, s trénermi. Takže na našej krasostránke kľudne sú kontakty, maily, môžu sa rodičia, ktorí majú záujem ozvať. Len hovoríme, že tamto máme nie, až od toho mája, pretože teraz je priorita sú pretekári. Títo mali, lebo sú veľmi šikovní, takže dúfam, že sa umiestnia čo najlepšie. Či od hviezdičiek, či od nádejí, akože fakt sa nám teraz tá sezóna podarila. A takže začíname až tak v máji, aby sa to trošku utriaslo majstrovstva, trošku si vydýchli tie deti, nastupujeme znova. A potom sústredenia a znova. A sústredenia robievate tiež v Trenčine, asi pravdepodobne. Hej. To robia iné mesta. Tuto Trnava to robí väčšinou v Trenčine a potom Žilina. To už je tradične už x rokov, že robí Trnava deti tu. Deti zo Slovenska sa pozbierajú asi takým spôsobom potom. A nielen zo Slovenska, myslím, že... To sú aj medzinárodné kempy. To sú medzinárodné kempy. Vlastne, ak si klub pozve českých korčuliarov alebo maďarských, polských a tak ďalej, rakúskych, tak vlastne ako... A je tam určitá, akože je tam limit na tie skupiny, aký počet detí tam môže byť v tej skupine, ale je to taký medzinárodný kemp. Teraz sa opýtam trošku ako laik, keď ste spomínali, že ak sa umiestnia vaše deti, tak sa zvýši kredit aj toho klubu. Má to pre vás následne aj nejaké iné výhody alebo finančné, že ako, či to sa už potom nekategorizuje? Finančné nie. To je prestíž tá, že len proste... prestíž klubu. Áno. Že proste niekde prídete a povedia... Že máte za sebou to a to. Preto ja hovorím, že keď sme sa raz rozprávali aj tuto s pánom, že o krasokorčulovaní, že prečo, že ako majú iné mesta hodiny. Ja som len povedala vetu, že ja ako rodič dovediem to dievča na kraso, ale neprezentujem len krasokorčuliarku, ale prezentujem aj toto mesto.
Čiže že čím ona bude lepšia, alebo to dieťa bude lepšie, čím sa lepšie klub umiestni, tým sa lepšie rozpráva o tom meste. Nerozpráva sa o rodičovi, mm-hmm. ale o tej pretekárke a odkiaľ je. Mm-hmm. Čiže keď ona má čo najlepšie podmienky, ten pretekár, tak tým pádom stúpa aj kredit toho klubu. A keď nemá, tak ten kredit klubu padá a je to také, aké to je. Mm-hmm. Ale hovorím, že táto sezóna máme veľmi šikovné deti. Tak sa tešíme. Tak len opäť pripomeniem, že 2. a 3. februára sa uskutoční na Zimnom štádione o 10. hodiny súťaž, kde sa môžete ísť pozrieť. Vstupy asi pravdepodobne voľný. Áno, áno, áno. Tak môžete vidieť tie naše mladé, krasokorčuliarské, trenčianske nádeje. Čas našej relácie sa pomaly naplňa, ale možno ešte na záver by som sa vás opýtala, keďže ste to v takom zložení, že aj je tu rodič, aj sú tu tréneri, aj ste si obidvaja ako tréneri prešli aj tou pretekárskou stránkou. Ak chceme dieťa motivovať, aby nejakým spôsobom išlo k tomuto športu alebo ho tento šport zaujal, tak možno by ste mohli na záver niečo povedať také, že prečo si myslíte, že to krasokorčuľovanie je naozaj šport, ktorý sa oplatí robiť, aj keď z neho teda ten finančný efekt nie je možno až taký výrazný ako pri iných športoch, ak je to dieťa dobré, ale čo sú tie plusy toho korčuľovania, krasokorčuľovania? Tento šport je veľmi pekný šport, zimný šport, zvyšuje fyzickú a psychickú takú odolnosť toho dieťaťa. Tie vlastnosti, ktoré získava počas aj tréningu, to sa mu môže veľmi dobre získať ďalej do budúcnosti, do života, do súkromného života alebo do profesijného, čo bude v budúcnosti robiť. A taký ako aj taký zdravotný efekt proste, že to dieťa sa hýbe stále, nesedí doma pri počítači dlhé hodiny a tak. Takže úplne taký zdravý životný štýl sa aj tým akože preferuje. Vás sa opýtam ako matky. Prečo by rodič sa mal dať na tú dráhu, že prihlási svoje dieťa na krasokorčuľovanie? Prečo? Ja si myslím, že aj kvôli tomu kolektívu a proste to dieťa nadobúda také sebavedomie, disciplínu. Proste ja viem, že keď niekam pustím svoju dcéru, ja sa nemusím bať. Že proste sa vie o seba postarať. A toto kraso je strašne veľa dalo. Lebo keď prídu samostatnosti, že keď príde aj desi na preteky, ona sa musí sama o seba postarať. Že nikto tam za ňou nebehá, že toto. Ale musí sa sama o seba postarať. Takže toto mne veľa dalo aj a hlavne dobrých ľudí okolo seba. Mm-hmm. To je asi to, čo vás drží. Asi, no. Že ten kolektív, nie len tú moju dcéru, ale aj toho rodiča drží ten kolektív. Že proste, že ste medzi ľuďmi a dá sa. Ale že máte spoločné záujmy a sa spoločne ťaháte, ako ste to povedali, áno. Že sa tak navzájom motivujete. Lebo kto je taká samostatná jednotka, tak sa oddeluje od ľudí. Ja si myslím, že musí byť aj veľmi smutný a... Mm-hmm. A to nie je môj prípad. Peter, si jediný muž dnes medzi nami, ženami. Tak daj tomu bodku nejakú. Ale ty si šťastný medzi nami. Ale áno, určite. Tak ja si myslím, že každé dieťa má v sebe, poviem to tak, nejaké vlohy. Niekto môže byť šikovný plavec, niekto môže byť šikovný na bicykli, niekto môže byť šikovný práve na lade. Tak myslím si, že za skúsenie tohto sa nič nedá. Proste len treba prísť a možno aj ten rodič zistí a uvidí sa, že to dieťa má talent, to dieťa to bude baviť, bude chodiť rado na tie tréningy, na súťaže. Tak myslím si, že treba to skúsiť a časom sa uvidí vlastne. Mhm. Milí moji hostia, ďakujem veľmi pekne, že ste prijali moje pozvanie. Držím vám palce, aby vám to na tej súťaži dobre dopadlo, aby ste to všetko, pani riaditeľka, aj organizačne zvládli, hlavne organizačne tento raz, keďže ste usporiadatelia. Prajem vám aj veľa úspechov, aby ste mali veľa talentovaných a nadaných detí. A vám, milí priatelia, ďakujem za pozornosť a prajem vám pekné dni, pokiaľ možno bez úrazov. Dovidenia.